Ja začnem svojim osobným príbehom, lebo možno sa tak ľahšie na seba napojíme, keď budete trocha poznať aj nejaký môj osobný život alebo základ. Keď som bola malé dieťa a ako som spoznávala svet a zistila som, že existujú detské domovy, nesmierne negatívne ma to zasiahlo. Ako kebyže myšlienka toho, že existujú deti, o ktoré sa ich rodičia nechcú starať, alebo existujú deti, o ktoré sa ich rodičia nemohli starať, bola pre mňa tak silná, že som sa rozhodla, že ak raz budem veľká, tak budem robiť práve s týmito deťmi. Ale to bolo veľmi ranné detstvo, táto moja myšlienka. Potom, ako som rástla, tak som zistila, že toto je nesmierne ťažká práca a nie som si istá, či tie moje schopnosti a zručnosti, ktoré ja mám, sú vhodné pre túto prácu. Ale keď som končila gymnázium, tak vlastne moje prihlášky išli iba na psychológiu, tak som si povedala, že OK, tak to skúsim. A začala som v Bratislave študovať psychológiu, to bol rok 2011. Ale človek mieni, Pán Boh mení a počas svojho štúdia som stretla môjho manžela a tak sme sa na konci môjho 2. ročníka na psychológii vzali a na konci 3. ročníka sa narodila prvá dcéra a vzhľadom k jeho povolaniu prišlo ako kebyže nie že ponúka, ale že tak poďte žiť na východ. A ja som si tak vtedy povedala, aha, tak to už je asi koniec s mojim psychologickým štúdiam a nabehla som na tú vlnu materskej. A keď som bola na materskej už asi 5 rokov, tak sa v tom čase stala taká vec, ktorá bola veľkým impulzom práve preto, kde som dnes. A do nášho susedstva sa prisťahovala jedna pani, vekovo asi 50 rokov, ktorá sa starala o 2 malé rómske deti, bola profesionálna matka. A zažila som z ňou takú nepríjemnú skúsenosť von, keď sme boli spolu s tými deťmi, ktoré mala v pestúnskej starostlivosti aj so svojimi, keď podala tomu chlapcovi, no ukáž im, ako to nevieš, ukáž, aký si neschopný. A mňa to vtedy nesmierne zasiahlo, že ako je možné, že jeden dospelý človek so skúsenosťami môže toto povedať dieťaťu, aj keď je cudzie, aj keď je rómske. A bola to veľmi, veľmi nepríjemná skúsenosť pre mňa a povedala som si, že ja nie som spasiteľ, ale aj toto je vec, ktorou chcem ja niečo raz urobiť. Ak sa mi podarí, možno iba s jedným dieťaťom zabezpečiť to, že sa nebude cítiť, že je neschopné, tak to stojí za to. A vtedy som akurát natrafila na psychoterapeutický výcvik terapie hrou a filiálnej terapie a prihlásila som sa naň. A viete, že niekedy idete do vecí, ktoré ako keby si chcete naštudovať na to, aby ste mohli pomáhať iným a v konečnom dôsledku si uvedomíte, že pomáhate najprv sami sebe. Tak toto bol pre mňa presne ten ročný výcvik, ktorý som absolvovala úplne nádherné a krásne veci a potom som sa teda rozhodla, že tú školu chcem dokončiť aj pri našom rodinnom manšafte pri 4 deťoch a teraz som vlastne v 5. ročníku, ak Boh dá, tak o 3 mesiace už bude koniec mojich štúdií a budem naozajstný psychológ, nielen taký ako som teraz, ako to zvyknem hovoriť. A teda výcvik som ukončila a začala som pracovať s deťmi a aktuálne pracujem s 3 rómskymi deťmi a s 1 nerómskym dieťaťom. O čom by som ja chcela dnes hovoriť, je prejsť najprv tým, že vám predstavím tú terapiu hrou a filiálnu terapiu a potom, aké sú z môjho pohľadu vízie a možnosti. Myslím si, že z dostupných informácií, ktoré všetci tu máme, vieme, s čím sa rómske komunity na Slovensku, ale možno aj na celom svete boria. A čo by sme povedali, že generačná chudoba, transgeneračná trauma, diskriminácia, malé možnosti k vzdelaniu, veľmi veľa negatívnych vecí, ktoré ovplyvňujú identitu tých ľudí a to, ako tie veci prežívajú. A deti, malé deti, ako keby, že keď rastú v týchto ťažkých a nezdravých veciach, ich to ovplyvňuje do budúcnosti. A tento psychoterapeutický prístup vnímam ako jednu z možností, lebo prístupov je viacej a všetky sú funkčné, ako jednu z možností, ako podchytiť to traumatizované dieťa na základe tých vecí, ktorými si v živote prechádza, ktoré ono za ňu nemôže, lebo sa do nich narodilo, podchytiť ich tak, aby vyrástlo v kompetentného, posilneného a sebavedomého človeka. A teda,
prístup zameraný na človeka je veľký psychoterapeutický smer, ktorého autorom je Carl Rogers, ktorý hovorí, že potenciál mňa ako človeka sa rozvíja alebo naplňa vo vzťahu s iným človekom. Teraz nemyslíme len vzťah partnerský, ale všeobecný vzťah. A je to nedirektívny prístup, čiže my tam nikdy klienta netlačíme do pozície, do ktorej on ísť nechce, my mu nikdy neradíme a dokonca mu nikdy nekladieme žiadne otázky, ale vždy iba prijímame to, s čím ten klient prichádza. Také 3 základné veci, ktoré sú dôležité u terapeuta je, aby bol kongruentný a také úplne ľahké základné slovo, ktoré je synonymom, je, že je ozajstný. Že na nič sa nehrá ani vo vzťahu k tomu klientovi, ani vo vzťahu k sebe samému. V tom psychoterapeutickom vzťahu je sám sebou. A potom je dôležité prijímanie. On klienta prijíma takého, aký je, s tým, v akom štádiu života prichádza, s tým, s čím prichádza a nijako ho nehodnotí, ani si v hlave netvorí vízie a stratégie, aký by ten človek mal byť. Ale robí s tým, aký ten človek je a čo prináša. A potom je tam ešte empatické porozumenie, ktoré je dôležité v tom, že nie je to o tom, že ja ťa iba počúvam, čo hovoríš, ale chcem ti rozumieť. A nechcem ti len rozumieť tým, že budem iba pritakávať, že ale že ja sa snažím napojiť na teba a rozumieť tomu, čo ty prežívaš a čo hovoríš. Vlastne z tohto prístupu zameraného na človeka, ktorý bol v tom čase rozvinutý hlavne ako sú približne 50. roky minulého storočia, ktorý bol rozvinutý hlavne u dospelých, vznikla terapia hrou. Vidíte tu veľmi veľa rôznych pojmov a ja vás nimi skúsim nejak prejsť. To, čo terapia hrou ponúka, je vzťah medzi klientom, detským klientom a terapeutom. A ten vzťah musí byť bezpečný. Je to vzťah, ktorý má hranice, ale zároveň obsahuje veľa voľností. Ja neviem, či to vy vidíte, ale ja vidím veľmi veľa prepojenia s Montessori pedagogikou, tak som veľmi rada, že Majka Kozelková bola predo mnou, že si to tak viete, ako keby, že pospájať. Čo je základom pre tento terapeutický vzťah medzi klientom, detským klientom a terapeutom je, že terapeut sa svojím prístupom alebo svojou osobnosťou snaží navodiť bezpečné prostredie, kde dieťa sa môže seba realizovať, kde je akceptované, kde je prijaté, kde môže prežívať to, čo v sebe prežíva, kde sa môže učiť sebariadeniu, sebaregulácii. A v tom celom vzťahu tam terapeut slúži na to, aby to celé reflektoval. Nesmierne silné, že dieťa prichádza do terapeutickej miestnosti, kde nie je terapeut, ktorý by povedal, že vidím, že toto ti nejde a ja mám spôsob, ako to všetko môžeme krásne napraviť a ty ma tak pekne počúvaj a ja ťa to všetko naučím. Ale terapeut tam sedí a reflektuje a zrkadlí to, s čím dieťa prináša. A častokrát dieťa prináša svoje ticho. Častokrát dieťa prináša emóciu strachu, emóciu hnevu, emóciu agresie a toto všetko ten terapeut prijíma. A zrazu sa dieťa častokrát prvýkrát vo svojom živote stretáva s tým, že je prijaté, akceptované také, aké je, bez toho, aby niekto na ňom potreboval niečo zmeniť. A to mi možno mnohí rodičia dajú za pravdu, ja som tak vnímala na sebe, že my tie naše deti milujeme, ktoré máme, ale veľakrát si uvedomíme, keby bola taká, keby bol taký, prečo toto po mne nezdedil, prečo toto po mne zdedil, to nemusel. A možno veľakrát nevedome, možno veľakrát vedome ich tlačíme do takých nejakých našich schém a štruktúr a predstav, že by sme chceli, aby nejaké boli. A táto hrová terapia dáva dieťaťu priestor na to, že ja nemám predstavu o tom, aký by si ty mal byť, ani ja nemám predstavu o tom, aký chcem, aby si ty bol. Ja ťa prijímam takého, aký si, s tým, čo prinášaš. Som tu pre teba a budem ťa týmto celým liečivým procesom sprevádzať. Veľmi dôležitá je tam úloha terapeuta. Keď som na začiatku vravela, že veľakrát ideme do niečoho s tým, že chceme pomôcť inému a v konečnom dôsledku najprv pomáhame sebe, tak to som si mohla zažiť aj ja. Že zrazu som sa učila, koľko vecí
ja v sebe nemám vyriešených, koľko vecí ja v sebe mám potlačených a koľkými vecami si musím najprv prejsť ja, aby som bola schopná tým previesť to dieťa. Aj keď je to terapeutický smer zameraný na deti, on robí divy aj s dospelými. A teda, ja ako terapeut musím mať v sebe pokoj a musím vidieť dieťa. Ja sa 45 minút v rámci tej jednej hrovej časti koncentrujem na dieťa, môj fokus je na dieťati, som tu pre teba, ja nemyslím na nič, čo mám doma, nemyslím na nič, čo bude, ja som tu pre teba a vidím iba teba. Počúvam ťa, s čímkoľvek, s čím prichádzaš, nehodnotím, nekomentujem negatívne, s nejakou negatívnou konotáciou, ja som tu pre teba, aby som ťa počúval, ja na teba čakám. Ja nemám víziu, kde ťa chcem posunúť a ťahám ťa za sebou, ani ťa pred sebou netlačím. Ja ťa sprevádzam a ak ty potrebuješ v nejakej časti svojho života čakať, tak ja tam čakám s tebou. Snažím sa nadviezať kontakt s predstavivosťou dieťaťa. On sa to tak ľahko povie, že napájam sa na teba. Ja chcem vedieť, čo je v tvojej hlave, čím ty žiješ, čo je v tvojom srdci, čím si ty prechádzaš, ako vnímaš veci, ako ich prežívaš. Chcem tomu rozumieť. Chcem ti byť blízko a chcem sa v tom na teba napojiť. Prežívať skúsenosť s dieťaťom. To, čím si dieťa prechádza v tej herničke alebo v terapeutickej miestnosti, ja prežívam s ním. Ja nie som od neho odpojený, ani telesne, ani myšlienkami, ale ja som tam pri ňom. A všetko to, čím si on prechádza, prežívam s ním. A taká najsilnejšia vec je, že sa dotýkam skrytej vnútornej osoby dieťaťa. Keď si predstavíte ľadovec, koľko percent z ľadovca my zväčša vidíme na povrchu, ktorý pláva na hladine. Ja neviem, je to 10-15%. A to všetko, čo je pod tým, skryté pod tou hladinou, tak by sme to v paralelne k dieťaťu povedali, že to, čo je nad hladinou, je správanie dieťaťa. A to všetci vidíme. A to, čo je pod hladinou, sú potreby, emócie. To, čo dieťa nepríde a častokrát nepovieš, mamka, ja ťa teraz potrebujem, aby si tu pri mne bol, lebo mne je ťažko, lebo mi niekto ublížil, ale častokrát to projektuje buď do správania alebo do hry. A my, keď sa vieme na to dieťa napojiť, tak sa presne k týmto veciam, ktoré sú pod hladinou toho ľadovca, vieme dostať. Alebo teda takto. Rozprávali sme o hrovej terapii a potom je tu ešte filiálna terapia. V hrovej terapii terapeut sprevádza dieťa procesom. Pri filiálnej terapii sprevádza procesom dieťaťa rodič, jeho rodič, teda mamka alebo ocko, s tým, že je pod supervíziou psychológa. Sú deti, ktoré sú buď veľmi úzkostné, alebo majú problém s cudzými ľuďmi a neboli by schopné vojsť do napríklad takéto hrovej miestnosti a preto je špeciálne stanovený ako kebyže zoznam hračiek, ktoré to dieťa doma s rodičom môže mať a robia si takú hrovú polhodinku v týždni, kedy rodič zabudne na práčku, na varenie, na to, či má umyté okná alebo či má všetko urobené do práce a pol hodinu sa fokusuje na dieťa s tým, že to nie je typická hra, že ale toto tam tak nedávaj, tú strechu urob celú zelenú, ale toho macika nemôžeš tak hodiť. Na toto všetko zabudne a zazadu je tam ako tichý pozorovateľ a iba facilitátor toho, že iba komentuje to, čo vidí, že robí dieťa a neprináša do toho nič, čo by neprinieslo dieťa. Je nesmierne silné to, že my môžeme aj pri filiálnej, aj pri hrovej terapii vidieť, že my nepracujeme len s dieťaťom, ale pracujeme s celou rodinou a s tým kontextom, v ktorom dieťa žije. Lebo nedá sa, aby sa zmenilo iba dieťa a rodičia ostali nezmenení. Lebo mnohokrát práve pri hrovej a filiálnej terapii, keď rodičia vidia, ako sa mení ich dieťa, ako rastie, ako sa posilňuje, ako je skompetentnené, ako sa dvíha jeho sebadôvera, ako dokáže sa regulovať v svojich emóciách, tak častokrát je to pre rodičov. Prežívajú si pri tom dieťati svoje detstvo. Všetky tie veci, ktoré vtedy boli potlačené, ktoré nedokázali vyjadriť a nemali priestor vyjadriť, si prehrávajú teraz a liečia si to naraz so svojim dieťaťom. Aká je možno vízia? Ja vnímam, že ak sú veci dostupné, tak sa využívajú. Ak veci dostupné nie sú, tak sa nevyužívajú.
čo by bolo skvelé, bolo by, ak by dostupnosť hrovej terapie a filiálnej terapie bola na vysokej úrovni, a teda všetky rómske, ale aj nerómske deti, ktoré majú nejaké ťažkosti, a teraz nehovorím len o silných traumách, ako sú strata rodiča, alebo autonehoda, alebo iné veci, ale častokrát je dieťa traumatizované tým, že sa mu narodil súrodenec, že sa presťahovali, alebo že musel nastúpiť do školy. To dieťa sú situácie, ktoré nevie zvládnuť z vlastných zdrojov a na to by potrebovalo pomoc niekoho kompetentného, vzdelaného, tak práve dostupnosť tohto by mohla pomôcť aj rodičom, aj deťom v tom, aby sa vedeli v správnom čase, respektíve v skorom čase vyrovnať s ťažkosťami, ktoré má. Otvorenosť. My vnímame, že ako spoločnosť sme uzavretí voči Rómom, lebo nesedia na mne, že nie je to také, ako by sme chceli. A práve otvorenosť toho, že aj rómske deti môžu byť traumatizované, aj rómske deti majú právo na to, aby žili taký život, aký ho žijeme my, a prečo nie aj lepší, práve otvorenosť môže pomôcť tomu, že tie veci budú dostupné. A s tým vlastne spojená aj ochota, že my chceme pre vás niečo urobiť, my chceme s vami pracovať a nám záleží na tom, ako sa cítite a čo vaše deti prežívajú. A potom spolupráca, sieťovanie. Možno ste si všimli, že aj prišiel nejaký impuls, ale bola jedna inštitúcia, ktorá to zmietla zo stola, bol nejaký pracovník, ktorý to zmietol zo stola. To, čo my potrebujeme, je, že vznikne nejaká potreba. Moje dieťa má takúto ťažkosť, my to nevieme doma našim prístupom zvládnuť sami, potrebujeme niekoho, kto by nám pomohol, tak viete, že môžete prísť do svojho komunitného centra alebo do školy, kde budú ľudia, ktorí vás budú vedieť, že veď ja poznám toto centrum alebo takéto miesto, kde vám s týmto môžu pomôcť. A možnosti. Už v 60. rokoch minulého storočia bola hrová terapia dostupná v Amerike v základných školách. A práve preto, že mnoho detí, ktoré zmenili tú škôlku, respektíve deti, ktoré nechodili do škôlky, prišli na základnú školu, ten skok bol pre nich tak enormný, že to nedokázali emocionálne zvládnuť. A preto častokrát sa to prejavilo buď na zlom prospechu, na zlom správaní a na tom, že vy vidíte, že to dieťa nie je šťastné. A oni toto vedeli zreflektovať už v 60. rokoch, čo je koľko rokov dozadu, a nechali, aby tieto terapeutické miestnosti a školení pracovníci boli dostupní vo väčšine základných škôl. A ak bolo indikované, že áno, u tohto dieťaťa vnímame, že má nejakú ťažkosť, tak bola veľmi rýchlo dostupná intervencia. Preto tam mám školy a komunitné centrá, ktoré pracujú v rómskych oblastiach. Čím väčšia dostupnosť, tým lepšie. Bezplatnosť. Možno mnohí viete, že dostupnosť psychoterapie na Slovensku je zlá. A teda máme nejaké centra, ktoré majú zmluvy s poisťovňami a tam je to ľahšie, ale potom máme centra alebo súkromné osoby, ktoré nemajú zmluvy s poisťovňami. A keď si predstavíte, že najnižšia suma za hodinu, teda za 45 minút, teda jednu tú hrovú časť s dieťaťom, stojí najmenšia suma je 30 eur a vy potrebujete aspoň 15 až 20 stretnutí, tak ktorý bežný človek na to má peniaze? A ktorý rómsky človek má na to peniaze? Rómsky rodič. Čiže to, aby tieto veci boli dostupné a bezplatné, ja vnímam ako alfa a omega, lebo ak toto nebudeme mať, tak sa v tejto oblasti, v tých rómskych komunitách nevieme pohnúť. A čo je dôležité, sú vlastne školení pracovníci. Toto je psychoterapia, čiže je tam veľmi dôležité, aby to boli buď psychológovia, alebo sociálni pracovníci, ktorí jednak už majú nejakú skúsenosť s komunitou, ale zároveň sú otvorení ďalšiemu vzdelávaniu, vedia absolvovať tento terapeutický výcvik a sú ochotní spolupracovať s rôznym spektrom detí. Ďakujem vám za pozornosť.